Pekný večer. Dnes začíname skvelou správou. Matej Tóth vybojoval na majstrovstvách Európy v Curychu pre Slovensko striebornú medailu. Na 50-kilometrovej trati slovenský chodec dokonca vytvoril nový národný rekord. Časom 3 hodiny, 36 minút, 21 sekúnd. No a pred malou chvíľou sa skončilo finále 800 mužov, v ktorej obsadil Slovák Jozef Repčík 7. miesto. Pred budúcotýždňovým play-off zápasom Ligy majstrov sa Slovan Bratislava chcel naladiť v 6. kole Fortuna Ligy. Na pasienkoch privítal svojho obľúbeného súpera Senicu. Spomienka na Pavla Demitru a finančná zbierka na podporu Dubnickej hokejovej školy. To sú motívy exibičných zápasov výberu bývalých hráčov St. Louis Blues proti týmu slovenských hviezd. Na dueli v Poprade, v Trenčíne a v Bratislave sa chystá aj Ľubomír Višňovský. Ešte počas majstrovstiev sveta v Minsku schválil kongres Medzinárodnej hokejovej federácie viaceré zmeny v pravidlách. Niektoré z nich sa už uplatňujú aj na našich štadiónoch, no sú i také, ktorých zavedenie na Slovensku ešte nejaký čas potrvá. Vicemajstri hokejovej ligy z Nitry ladia formu pred novou sezónou na trenčianskom Rona Cupe. V nových dresoch sa už predstavili niektoré posily. A aj keď fanúšikovia z podzobora tajne dúfali, že vedenie klubu prehovorí aj Žiga Palfiho, nestalo sa. Ideme na tenis. Na turnaji ATP v Cincinnati sa zrodilo prekvapenie, o ktoré sa postaral mladoženáč a prvý hráč svetového rebríčka Novak Djokovič. Našim prvým frajerom je iránsky zápasník Iman Sadeghi. Tu je jeho superchvat. Druhým frajerom je Marián Gáborík, ktorý svojím činom podporil pacientov s vážnym ochorením nervového systému ALS. Princíp tzv. Ice Bucket Challenge je jednoduchý. Kamarát vyzve kamaráta, aby si na seba vysypal vedro s ľadom a venoval dobrovoľnú sumu na podporu liečby ALS. Zdá sa, že to funguje výborne, lebo len počas 1. augustového týždňa sa na účte nadácie objavilo 168 000 dolárov. Dobrú náladu budeme na Markíze udržiavať českou komédiou Slunce, seno, jahody. Pekný večer aj víkend. Uvidíme sa zajtra. Dovidenia.